Dobrý deň, vítam vás dneska pri lekcii z floristiky, kde sa pozrieme na bezpečnosť práce. Čiže než sa vôbec pustíme do toho, aby sme niečo aranžovali, aby sme vedeli, ako vytvárať krásne aranžmány rôznych typov, tak sa pozrieme na to, aby sme si popri tejto práci, popri tom tvorení neublížili a vedeli aj v prípade nejakého drobného úrazu vykonať opatrenia a ošetriť si ranky. Takže poďme na to. V rámci floristiky a bezpečnosti práce sa najskôr pozrieme na to, aké úkony a aké materiály pri práci používame, aby sme si vedeli zvedomiť, že čo všetko, kde nám hrozí nejaké nebezpečenstvo a vedeli tomu predchádzať. V základe pri vytváraní aranžmánov veľmi často sa stretávame so strihaním alebo s rezaním. Ostrihávame rastliny, zakracujeme, odstraňujeme listy alebo trne z rastlín, pristrihávame jednotlivé vetvičky a tak ďalej. Čiže práca s nožnicami, prípadne nožníkom, je veľmi, veľmi častá práca vo floristike. Pri aranžovaní, keď kombinujeme jednotlivé rastlinky, jednotlivé prírodniny do aranžmánu, tak okrem toho, že vytvárame nádherné diela, môže sa nám kľudne stať, že sa pichneme, že sa porežeme aj napríklad na liste, alebo že dojde k nejakej alergickej reakcii pri dotyku s rastlinami. Aranžmány sa veľakrát aj dekorujú ďalšími doplňujúcimi materiálmi a veľakrát sa pri tejto činnosti používa trebárs stav na pištoľ, kde môže dojsť k popáleninám. Čiže tých možností, kde sa zraniť, je v skutočnosti pri aranžovaní celkom veľa. Tak sa pozrime na to, ako bezpečne touto činnosťou prejsť. Pri aranžovaní používame čerstvé, sušené kvety, rôzne prírodniny, aj pravda, že umelé doplnky. Pri čerstvých kvetoch sa môže stať, že dostaneme nejakú alergickú reakciu pri dotyku s tými rastlinami, ktorá môže spôsobiť dermatitídu plus giere, nejaký exém. Pri sušených rastlinách, keďže tie sú tvrdé a veľakrát také nepoddajné, tak nás môžu popichať alebo dokonca aj porezať. Alebo rôzne listy, vetvičky, napríklad ihličie zo smreka tiež vie byť veľmi nepríjemné, pichľavé, ale veľakrát vetvičky môžu obsahovať drobné nepríjemné chlpky, ktoré sa nám zapichnú do pokožky, prípadne aj samotné trne, napríklad na ružiach. Čiže už samotný ten materiál, s ktorým pracujeme, vie byť do nejakej miery nebezpečný a mali by sme si to uvedomovať pri tej práci. Ďalšia časť toho, s čím pracujeme, sú samotné pomôcky a veľakrát sú to náradia, ktoré nám vedia ublížiť dosť nepríjemne. Jedná sa, pravda, že hlavne o to, že pracujeme s nožnicami a nožmi, kde sa dokážeme porezať, dokonca aj pricviknúť. Je veľmi dôležité, aby nožnice aj nože boli vždy očistené od rôznych lepidiel, aby pracovali hladko, aby boli nabrúsené a aby sme s nimi naozaj mohli pracovať bez nejakej veľkej námahy, pretože veľakrát sa na noži porežeme nie preto, že je príliš ostrý, ale práve preto, že je príliš tupý. Takže dôsledná aj príprava tých nástrojov, dotiahnutie skrutiek a ich udržiavanie v perfektnom stave je v aranžérstve dosť dôležité, aby sme si neublížili neskôr. Rôzne typy kliešťov na ohýbanie drôtikov, na štipkanie drôtikov, sa tiež používajú. Samotné tie drôty nás môžu pichnúť a dosť nepríjemne teda zraniť do prstov. Veľmi častým a bežným úrazom v aranžovaní je popálenina stavnej pištole. Keď vyrábame aranžmány, ktoré majú rôzne doplnky
sa nenapichujú, ale sa priliepajú, napríklad pri adventných vencoch, tak tá práca s tou tavnou pištolou, aj tá kvalita tej tavnej pištole je dosť dôležitá. Sú tavné pištole, ktoré proste vypúšťajú ten silikon, dá sa povedať, že neriadene a oveľa ľahšie sa popálime, ako kvalitná pištoľ, ktorá naozaj precízne dávkuje. A teda už spomenutá údržba tých nástrojov, aby boli vždy v dobrom stave, v dobrej kvalite. Tavná pištoľ je napríklad veľakrát aj elektrické zariadenie, ktoré je pripojené do elektriky, tak aby sa nestalo, že nechtiac nožíkom, kliešťami narušíme káble tej tavnej pištole a treba z nás môže zasiahnuť vlastne aj elektrický prúd nechtiac. Takže pri práci s tými nástrojmi je veľmi dôležité byť obozretný, byť naozaj prítomný, keď to dielo tvoríme. Na to, aby sme čo najviac predišli rôznym typom úrazov alebo aj takých nešťastí, tak je výborné použiť ochranné prostriedky. Na ochranu rúk môžeme pravda, že používať rôzne typy rukavíc. Teraz je na výber veľmi veľké množstvo, obzvlášť keď pracujeme trebárs pri nejakom farbení, lakovaní, práci s chemikáliami pri špeciálnom sušení rastlín, aby zostali teda v takej veľmi výrazne dobrej kvalite tie usušené rastliny, tak je veľmi dôležité mať správnu ochranu aj na očiach, aj na rukách. Ale niekedy sa zíde aj ochrana tela. Či už ochrana tela z hľadiska toho, aby sme sa nepostriekali farbou, nezašpinili si náš odev, ale aj z hľadiska toho, aby sme sa nepopálili opäť, alebo nedošlo k nejakej inej reakcii nežiadúcej na tele. Takže tam je vhodné si obliecť ochranný odev, minimálne zásteru, aj naozaj už len preto, aby sme sa nezašpinili pri tej práci. Keď hovoríme o tom, že pracujeme teda s prírodninami alebo s rôznymi typmi kvetov a dekorácií za pomoci nástrojov, tak ak chcete vytvárať pekné aranžmány, je veľmi, veľmi praktické a dobré z hľadiska bezpečnosti práce si ten priestor správne rozložiť. Vedieť, kde mám odloženú pištoľ, kde mám odložené nožnice, kde je nožík a mať v tom určitý druh poriadku, kvety si rozložiť, mať dostatočne veľký ten stôl na to, aby ste si tie jednotlivé kvetiny mohli rozložiť trebárs podľa druhov a nestalo sa vám, že začnete tie veci prehadzovať zľava doprava, nožnice sa vám, alebo nožík vám zapadne niekde pod prírodný materiál a vy zoberete rastlinku a nechtiac sa súčasne porežete. Čiže tá pracovná morálka pri práci s aranžmánom je vlastne veľmi dôležitá, nielen kvôli tomu, aby to vyzeralo pekne ako tu na obrázku úhľadne, aj trebárs, ak chcete mať kvetinárstvo a vyrábate ten aranžmán priamo pred zákazníkom, tak by to pracovisko, aby vyzeralo upratane, úhľadne, aby pre toho zákazníka to bolo aj tá vaša práca zaujímavá na pohľad, ale hlavne pre vašu vlastnú bezpečnosť, aby ste sa teda pri práci s tými náradiami a tými prírodninami nezraňovali. Čiže premyslite si, keď ste praváci, čo najčastejšie berete do ktorej ruky, v ktorej ruky držíte kyticu. Hej, keď ste praváci, zvyčajne kyticu budete držať v ľavej ruke, nožnice a všetky iné materiály, viazací materiál budete mať v pravej ruke. Že aj podľa toho si vlastne na tom stole tie jednotlivé komponenty a náradia porozkladať. Je veľmi dôležité, aby ste neprišlo k nejakej typu zbytočnej paniky. Treba si ten všetok materiál naozaj dôsledne pripraviť pred samotným aranžovaním. Čiže vetvičky rastlín očistiť od listov, pripraviť si ich do tej formy, s ktorou budete pracovať ešte predtým, než ten aranžmán vyrábate, lebo je to už potom dosť náročné, držíte v ruke už pomerne veľkú kyticu a idete priložiť ďalšiu rastlinku a zistíte, že je celá olistená alebo že vám chýba stužka. Čiže ďaleko výhodnejšie je mať čo najviac toho materiálu skutočne dôsledne pripraveného a potom ho skladať a tým sa dá tiež predísť veľmi veľa zraneniam, že nenastane chaos už popri samotnej tej práci. Čiže z hľadiska rozloženia pomôcok je dôležité dbať na to, aby boli všetky materiály pripravené do formy, že sa z nich aranžmán už len skladá,
že nástroje, náradia sú postavené tak podľa toho, ktorou rukou pracujeme a sú dostatočne na viditeľnom mieste, ukladáme si ich vždy na to isté miesto, aby sa nestalo, že nám trebárs nožík zapadne niekam pod rastliny a poreže nás, lebo ho tam nevidíme. Je dôležité, aby talná pištoľ bola vždy bezpečne odložená mimo dosah, keď s ňou nepracujeme, keď prikladáme rastliny, aby sa nestalo, že omylom šiahneme na tú horúcu talnú pištoľ trebárs. No keď pracujeme s prírodninami, čiže s tým živým materiálom prírodným alebo aj sušeným, tak môže dôjsť k niekoľkým nežiaducím veciam, ktoré sa nám môžu stať. V prvom rade sú to alergické reakcie. Ešte obzvlášť, ak máte pokožku nejakým spôsobom jemnú, náchylnú, na poranenia, prípadne aj tak exematickú, takú, že trpíte nejakou typu dermatitidy, tak si naozaj potrebujete dávať veľký pozor pri tom kontakte so samotnými rastlinami, pretože obzvlášť tie moderné kupenské rastliny, ktoré k nám prichádzajú z Holandska a podobne, sú pestované naozaj natvrdo v podmienkach používania veľkého množstva chemikálií, herbicídov, pesticídov a to na tých rastlinách zostáva. Hej, aj ošetrenie proti tomu, aby rýchlo zvedli a tak ďalej. Čiže sú nadúpané množstvom takýchto chemických látok a môže sa kľudne stať, že pri dotyku s nimi bude pre vás tam nastane nejaká alergická reakcia, takže na to si treba dávať pozor. Prípadne naozaj používať kvety, ktoré sú z ekologického hospodárenia vyprodukované alebo z voľnej prírody. Tiež niektoré rastliny sami o sebe už obsahujú látky, že keď ich rozrežeme, tak z nich vyteká nejaký typ tekutiny, ktorá spôsobuje alergickú reakciu. Čiže na to si treba dať pozor, poznať tie rastliny. Ďalej sa môže stať, že pri práci treba s rúžami alebo podobnými rastlinami sa poraníme na trňoch, prípadne že sa možno, že aj porežeme na nejakých listoch ostrejších a tak ďalej. Čiže kvety sú nádherné, ale to ešte neznamená, že nie sú úplne bezpečné. Veľmi ľahko nás naozaj môže zraniť aj usušený kvet, len preto, že tá stonka je stvrdnutá a že sa zachytíme o nejaký strmienok tam na stonke a ten nás pichne poraní. Treba si dať pozor aj na to, že keď už robíme zložitejšie aranžmány alebo si ten materiál pripravujeme sami a nekupujeme ho hotový, tak veľakrát sa používajú rôzne chemické látky. Trebárs na vysušovanie rastlín, na vytváranie sušených rastlín, ktoré si naozaj zachovávajú svoju farbu, svoj tvár a vyzerajú skoro ako živé, sa používajú rôzne typy chemikálií. Tiež sa používajú chemikálie trebárs na predĺženie života rezaných rastlín, že do tej vody, v ktorej tie rastliny sú umiestnené, sa pridávajú chemické látky, aby tá kytica dlhšie vydržala. Niektoré kvetiny, najmä sušené, sa farbia, ale nie len sušené, ale aj živé. Napríklad stretávame sa s chryzanténami, ktoré sú dofarbované na modro, na kadejako. Laky sa používajú, aby tie rastliny vyzerali krásne, lesklo. Čiže veľakrát je tam rôzne množstvo chemikálií a je vhodné používať preto rukavice a v niektorých prípadoch dokonca aj respirátory a ochranné okuliare. Keď prácu skončíme, je tiež dôležité, ako pracovisko upraceme. Nie je to len, že teda kým pracujeme, tak tá bezpečnosť je dôležitá, ale aj pri skladovaní tých nástrojov je dôležité, aby sme ich mali dobre odložené, bezpečne, orezávače zatvorené, nožnice zatvorené, nožíky možno aj v nejakých púzdrach pre istotu, vypnuté tamné pištole naozaj vychladnuté, odložené tak, aby nás neporanili. Takže nájsť tým nástrojom svoje miesta. Nemať tie nožíky len tak voľne niekde pohodené v nejakom
šuplíku a šiahneme do šuplíka a proste sa nechtiac porežeme. Ale nájsť ten systém, vytvoriť si systém tej bezpečnej práce. Obzvlášť pokiaľ toto je nejaká profesie, ktorou sa chceme živiť, že chceme byť profesionálni kvetinári, floristi, tak je veľmi dôležité aj ten spôsob skladovania náradia, ale aj tých prírodnín zabezpečiť, aby to bolo v poriadku. Pretože aj samotné tie rastliny potrebujú byť správnym spôsobom odložené, tiež keď sa k ním vraciame, aby potom sme bezpečne s nimi mohli pracovať. A aby sa pravda, že aj zachovala tá kvalita tých rastlín, s ktorými pracujeme. Že je dôležité rezané kvety mať roztriedené, ale aj tie sušené kvety, aby sme zbytočne nemanipulovali, treba nerobili prach v nejakom sklade sušených rastlín, ale aby sme si vždy mohli zobrať to, čo potrebujeme. Prípadne určité prírodniny mať zabalené, aby práve tam nebol zbytočne ten tlak toho prachu, najmä keď ste alergickí na prach. Takže keď sa pozrieme na prácu na floristickom diele, tak je dôležité pamätať na to, že upratané pracovisko znamená, že sa minimalizuje tá možnosť sa nejakým spôsobom zraniť, popáliť, porezať. Že nástroje si naozaj potrebujeme dôsledne odkladať, ale ich aj pri práci mať správne rozložené a zabezpečiť určitú organizáciu práce, ktorý úkon a kedy budem robiť, pripraviť si dôsledne materiály vopred, po svojej práci si všetko dôsledne spratať, povypínať elektrické zariadenia, zavrieť a dôsledne odložiť, treba z chemikálie, bezpečne a tak ďalej. Pri práci s aranžmánom je niekedy dosť dôležité aj ako držíme tie rastliny, aby sme rastlinku nepoškodili, pravda, že pri tej práci sa nezlomila, ale súčasne, aby sme ju držali bezpečne v tých rukách. Nie je hanba si dať rukavice kvôli tomu, aby sme predišli tým zraneniam a teda používaniu tých ochranných pomôcok, a tiež dodržiavanie čistoty z rôznych hľadisk. Napríklad už len aj výmena vody vo váze môže predstavovať určité riziko, ale vlastne pekne upravený priestor v tom kvetinárstve znamená, že aj zákazník sa cíti príjemne, aj my popri tej práci sa cítime príjemne a tak krásne čisté prostredie nás podporuje v tom, aby sme boli kreatívni, aby sme tú prácu naozaj predviedli dobre. Neupratané, chaotické pracovisko veľakrát môže znamenať, že aj výsledok bude chaotický. Práca s chemikáliami je taká špecifická téma. Hľadiska bezpečnosti práce nie vždy sa pri aranžovaní s chemikáliami stretávame, ale pre istotu si to tu pripomeňme. Teda používajú sa na konzervovanie, ošetrovanie rastlín, pretože sa stretávame trebárs vo floristike aj so živými izbovými rastlinami, ktoré veľakrát sa chemicky ošetrujú proti škodcom, proti chorobám. S chemikáliami pracujeme pri predĺžovaní čerstvosti rezaných kvetov, pridávajú sa rôzne chemické látky v dnešnej dobe do vody, ktoré sú umiestnené kytice, aby sa predĺžila životnosť. Niekedy sa môžu vyskytnúť rôzne škodce na tých kvetinách, aj na rezaných, aj na sušených, aj na tých izbových rastlinách. Čiže vtedy veľakrát siahneme po chemikálii. Nemusí to nevyhnutne znamenať priemyselnú chémiu, niekedy pracujeme aj s chémiou, ktorú si vyrobíme doma z prírodných látok, ale aj tak by sme aj s takýmito chemikáliami mali pracovať bezpečne, pri použití octu, sódy, bikarbóny a tak ďalej. Aj vtedy je dosť dôležité pracovať opatrne. A teda spomínaná fixácia alebo farbenie, stabilizovanie rastlín. Takže tu máte aj vymenované, kde všade sa vieme stretnúť s chémiou. Pravda, že aj rôzne typy lepidla a tavných náplní,
tiež môžu byť niektoré naozaj tie tamné náplne, pravda, že nie sú až tak nebezpečné z hľadiska chémie, ale možno použijeme iné typy lepidiel na nejakej výraznej chemickej báze a vtedy je dosť dôležité, aby sme trebárs boli v dobre vetranom priestore. Hej? Aby sme sa zbytočne nenadýchali tých látok. Pardon, mi to skáče opačne. Takže keď už sa s tými chemikáliami stretneme pri práci vo floristike, tak vždy používame ochranné pomôcky. Pokiaľ treba zrobíme ošetrenie nejakými insekticídmi, treba si dať na ruky rukavice gumenné alebo iné typy rukavíc. Pre prípad radšej v niektorých prípadoch aj okuliare, najmä treba, ak sú tie rastliny umiestnené vo väčšej výške a potrebujeme sprejovať to niekde nad hlavou, tak pravda, že ten sprej dosadá gravitáciou smerom dole a môže nám zasiahnuť tvár. Takže v niektorých prípadoch sa oplatí mať aj ochranné rukavice, dokonca teda aj rúško a pravda, že oblečenie. V niektorých prípadoch tie chemikálie môžu spôsobiť treba škvrny na oblečenie a tak ďalej. Pri práci s chemikáliami, najmä tými agresívnejšími, vždy pracujeme v otvorenom priestore, dobre vetranom, čiže v tom kvetinárstve, v tom našom ateliéri by mala byť možnosť otvoriť dvere, otvoriť okno, vyvetrať tú miestnosť dostatočne, prípadne pracovať priamo vonku s takýmito látkami. Prečítať si, aký je návod na použitie, ako sa v prípade nejakého zranenia daná látka ošetruje, ako sa majú umyť ruky, čím, ako vymyť treba z očí a podobne, že prečítať si ten celý návod, ktorý tam je uvedený na tej chemikálii. Správne schladovať, čiže mať ich odložené bezpečne, niekde mimo dosahu detí treba odložené tak, aby sa nestalo, že to do toho niekto buchne, že to niekto prevrhne, buď v uzatvorených nejakých skriniach, v debničkách a najlepšie v nejakom priestore, nie priamo tam, kde sa bežne zdržiavame, ale skôr niekde oddelenie v nejakom sklade. A dodržiavať teda aj to dávkovanie, aj správne náradia, pretože niektoré látky napríklad môžu pri kontakte s plastom sa javiť ako žieraviny dokonca, ale hej, tu by sa to nemuselo stať, ale možno ak vyrábate nejaký veľmi špeciálny aranžmán, používate nejaké špeciálne látky, riedidlá a tak ďalej, treba si naozaj naštudovať, že s čím sa kombinovať aj nedajú tie látky. A pravda, že dôsledne sa poumývať po práci. A mať pri sebe, prípadne, že to robíte veľmi pravidelne, aj lekárničku s dostupnými ošetreniami, proste dostupnými materiálmi na to, aby ste sa rýchlo vedeli ošetriť. No a už keď sme napriek všetkej tej opatrnosti pri príprave materiálu, pri samotnom aranžovaní, pri uprataní toho priestoru, aj pri skladovaní, aj tak došlo k nejakému úrazu, čo je veľmi pravdepodobné, lebo fakt tých ostrých a materiálov je tam veľké množstvo, tak teda ako sa zachovať. Dôležité je nenechať to len tak, proste ošetriť tú ranu, pretože vy sa porežete, ale súčasne pracujete s prírodnými materiálmi a zbytočne si do tej rany môžete priniesť nejakú infekciu. Čiže keď už dojde k poraneniu, tak dezinfekčným prostriedkom ranu ošetriť, zalepiť, zaviazať obväzom podľa veľkosti toho poranenia, hej. Ale vždy je veľmi vhodné mať pri sebe teda minimálne dezinfekčný nejaký sprej alebo nejaký jód a podobne na vyčistenie tej rany a použiť nejaké previazanie vhodné. Pri alergénoch, ja som vám tu aj napísala, ktoré veľakrát sú to rastliny, ktoré spôsobiť vedia alergie. Niektoré sú alergie naozaj, že obsahujú toxické látky, alebo teda, ako som vravela, rôzne chemické látky, ktoré sa tam dostali pri pestovaní a pri transporte tých rastlín, ale môže to byť aj teda samotný peľ. Ak ste alergici, tak sa vám kľudne môže stať, že budete mať cenú nádchu
napríklad pri slnečnici, ktorá má výrazne veľa peľu. Tu som vám spomenula napríklad tulipány, narcisy, chryzantémy, pardon, tam mám chybu, ruta, alstro, méria, frézia, konvalinky. To sú rastliny, ktoré oveľa častejšie spôsobujú poškodenia v rámci alergie. Takže ak pracujete s týmito rastlinami, je naozaj vhodné si dať na ruky rukavice. A keď už sa to stane, že teda vidíte, že sa spôsobila alergická reakcia, že sa vám začínajú robiť plusgieriky, že vás začína koža extrémne svrbieť a tak ďalej, tak je veľmi dobré mať po ruke antihistaminika nejaké, čiže trebárs fenistil aj ako tabletku, ale trebárs aj ako krém, nejaké chladiace gély a podobne, ktoré zmiernia tie reakcie alergické. No pokiaľ ste profesionálni floristi alebo pracujete v kvetinárstve a podobne, tak je tým pádom veľmi, veľmi vhodné mať priamo niekde v blízkosti toho vášho pracoviska lekárničku. Základnú lekárničku, ktorá práve slúži na ošetrenie tých drobných rán a na ošetrenie popálením, prípadne zastavenie alergických reakcií. Pri väčších úrazoch, pravda, že už nevyhnutné navštíviť nemocnicu. Môže sa, pravda, že stať nechtiac vždy aj nejaký väčší úraz, ale skôr vo floristike sa stretávame s tými drobnejšími úrazmi. Čiže keď už teda pracujeme a máme tú lekárničku, tak čo tam v nej potrebujeme? Tu som vás spravila taký jednoduchý zoznam, práve preto, že nemusíte vy o tom rozmýšľať a viete, čo si máte presne zakúpiť a odložiť. Čiže v podstate základný dezinfekčný prostriedok na rany, spreji, na umývanie rúk, akýkoľvek, nemusí to byť nič špeciálne. Je niekedy super, keď to není s alkoholom, pretože potom to neštípe. Keďže my pracujeme s otvorenou ranou, nie len, že si umývame ruky, že si ich umieme ako pri covide, ale tu to použijeme na rany, takže je lepšie, keď to není alkohol, aby vás to veľmi nebolelo, neštípalo. Obvezy, rýchlo obvezy, nožničky a výborné je tam mať pinzetu, pretože veľakrát naozaj sa vám môže zapať nejaký jemný trň alebo také ako chlpky prhlivé a podobne a zalezú pod tú kožu, takže je super tam mať aj pinzetu. Antihistaminika na alergické reakcie, aj prípadne nejaký gel proti alergii a určite gel na popáleniny, pretože s tou tavnou pištoľou tam veľmi ľahko človek dojde k úrazu, čiže mať niečo na schladenie a prípadne aj lieky na bolesť. Čiže nie je to nejaká veľmi zložitá lekárnička, ale mala by zabezpečiť to, že keď sa už úraz stane, tak ho viete rýchlo ošetriť a podľa potreby môžete aj ďalej pracovať, alebo už aké závažné je to poranenie. Čiže keď to zhrniem, tak dôležité je správne pomôcky používať, správne nástroje, mať ich ostré, mať ich správne pripravené, mať ich správne aj uložené na tom pracovnom stole, na ktorom vytvárame to dielo. Je veľmi dôležité, aby sme s tými materiálmi, ktorými pracujeme, mali nejaké hygienické normy, čiže tie rastliny, aby sme zabezpečili tú hygienu, aby oni neboli trebárs príliš už zaprášené alebo nejaké veľmi zostarnuté, pretože nejde len o našu bezpečnosť, ale aj bezpečnosť toho, kto ten aranžmán od nás dostane. Alebo nejaké príliš chemické, že by mohli poškodiť zdravie toho, kto tú kyticu dostáva. Tú kyticu alebo ten aranžmán tvoríme pre ľudí, aby im robili radosť, nie aby im spôsobili ďalšie problémy. Čiže dodržiavanie hygieny, umývanie si rúk, práca s tými chemikáliami veľmi opatrne a tak ďalej. A potom samotná manipulácia s tými rastlinami, kvetinami, tak aby sme si neublížili, aby sme jednotlivé prírodniny alebo doplnky si dávali pozor pri vytváraní toho aranžmánu, ale aj pri
tom, že si ho preberá niekto, treba tú kyticu, tak si dali pozor na to, že naozaj sme odstránili všetky trne, že keď to ten zákazník vezme do rúk, tak sa tiež on nezraní. Že nejde len o bezpečnosť práce nás pri samotnom diele, ale aj o to, že my potrebujeme aj odovzdať dielo, ktoré je bezpečné na užívanie pre toho, kto ho dostáva. Takže aj drôtiky, aby boli správne zatočené, aby netrčali, by sa nemohlo stať, že sa ten človek, keď chytí do rúk, pichol. Veľakrát sú tam drôtiky trebárs v mašliach, alebo teda na spevnenie tých rastlín. Tak všetko toto musí byť bezpečne poskrývané, zatočené, previazané a tak ďalej. Čiže ja vám prajem, aby vaše diela boli nádherné, prinášali radosť a aby ste popri tej práci zažili čo najmenej zranení. Buďte prítomní, keď pracujete s aranžmánmi, buďte sústredení a nech sa vám darí. Ďakujem vám za pozornosť.